Ahojte, volám sa Jozef, nachádzame sa v centre Slovenského raja a teraz si prejdeme tento urbex kláštorisko na Slovenskom raji. Sme v tejto miestnosti. Čo to tu je? Nejaká... Tu sa to ešte, je to rekonštrukcia asi tak. Vnútri sme. Ako toto vyzerá. Okolo. Je to ešte takto, že sa to prerába. Dobrovoľníci na tom pracujú. Toto tiež prerábke. Všetko. Čo to tu je, jak psia búda. Aha. Ešte sa budem musieť vrátiť. Tuto dáme pauzu. Pokračujeme v prehliadke takto okolo. Prečo mi to neotáča? Kaponka. Tuto je to tiež rekonštrukcii. Máme nejaký kríž. Takže vrátime sa sem. Sú nejaké tie fotky. Tu asi tiež bola nejaká miestnosť, to je to tiež, sa tu pracuje. Ideme týmto chodníkom dole. Ideme. Tými schodmi. Tutok sa pozrite. Tuto vnútri je miesto, také múzeum mini. Pozrime sa. Je to všetko popísané. Knižky sú tu. Čo toto môže byť za sochu? To už potom píšte do komentárov, že čo to môže byť. A ešte pozrieme sem. Sú nejaké listiny. Tu si môžete asi aj kresliť niečo, toto je nejaká
otvorená kniha. Tu sú nejaké nálezy. Môžeme ísť aj tuto hore. Vyzúvame sa dole. Toto sa mi nezdá, že by to malo byť také čisté, aby sme sa tam museli vyzúvať. A toto sú takéto spacie izby. Kachle, tu sa aj spalo. Ozaj je toto také útulné. Dobre. Stopka. Takže pokračujeme ešte ďalej. To sú takéto základy. Urobené. Prejdeme tutok. Skúsime ísť hore týmito schodmi. To bude asi počkať, pod tými schodami niečo je. To je teda taký podklad zrúcaný. Toto sa asi tejto rituály asi omše konajú. Tu vidíme takto. Máme výhľad na ten hlavný vchod. Takže a toto ste bohoslúžby, čo sa konali, tak toto aspoň, to asi taký ako oltár a toto ako sedia tí veriaci. Takže ideme dole. Tak. Toto sa pracuje na tom. Bezpečenstvo pádu, pozor. Toto, že by bola takéto plán, takýto si dávať pozor. Toto sa tiež pracuje na projekte. Tiež stavebné práce. Sa pracuje. Ešte sa prejdeme sem. Kuk.
Tak dole vzídeme. Tu taká pešia trasa krásne, nádhera tu je. To je slovenský raj, no. A štorné rybníky. Dobre, to je len taká búdka a to už je asi všetko. Ďakujem vám za zhliadnutie, odbery, lajky. Veľmi ma to podporí, aj komenty a majte sa krásne. Zatiaľ čaute.